Dobrý den, jsme v Dolném Dubovém s Andrejem Adamovičem, pěstitel pšenice tvrdé. Znáte ho už dlouho z videí. Prosím tě, jenom jsem se chtěl zeptat, jak velký sucho si tady měl? No, sucho to bylo velké. Jak dlouho? V apríli, sprchlo nám tu něco začátkem apríla, mám to nějakých 17 mm a potom 5 týždňov bez nejakých výdatných zrážek. Keď prišli, tak to bolo v rozmedzi 2 až 5 mm, čo behom 2 dní uschlo. A pšenicu sme držali v kondícii systémom takým, že snažíme sa najprv na jar dať výdatnejšie hnojenie, kým je ešte vlaha nejak v polke marca, aby v tom DP mala nejakú takú... Historická skúsenosť, že má tam nejakú zásobu dať tam močovinu do depa, ktorá sa pozvolne uvoľňuje. A potom, keď už je sucho, roztoky močoviny, nejaké vitamíny k tomu a príde zmáčadlo, aby jednoducho rastlina zbytočne vodu nevypárovala a vyrovnala sa s tými teplotami. A fakt, že som bol prekvapený aj toho roku, lebo bol je to normálny porost. A nástup vysokých teplot zavčasu no. A tá pšenica sa chovala ani nejak, vidíme, že od spodu iba jeden klások je zredukovaný. Je to minimálny redukce zrnkosu. Aj vysoké teploty, aj to sucho znášala veľmi dobre. Takže když mi niekto brečí, že má sucho, měsíc třeba, že ty porosty vypadají mizerně, jako prostě krmit přes list. Když to neberou kořeny, tak krmit jediné. Přes list. Samozřejmě tiež to odtiaľ potiaľ platí, už keď nenaprší, keď sa nalivá zem, tak je to prosa. Ne, to je bez disku, to bylo loni. To je loni, a teraz už sme boli tesne predtým, začalo pršať tak za 5 minút 12, ale začalo, chvála Bohu, výdatné, už za maj máme 60 mm. Od začátku kvitnutí a nám začalo pršat. A jako řekl bych i perfektní zdravotní stav, což jsem, a od spoda perfektní zdravotní stav. No, to byla též bitva toho roku. Klasicky mučnatka, enormný nástup od jary, ale držal už poučený z krizového vývoja minulých rokov, tak se začali už na jar, jak se otvorila jar. A bolo v priebehu odmnožovania išlo 4 litra leandru a toxín na 5 stebla. Následne za nejaké 2,5-3 týždne išlo Tango Super, že silný morfolín a silný azol a do klasu išiel Zamír. Takže vlastne sledu, krok za krokem pořád to hlídal, lebo aby... Máme, tu vidím okolo, do tu mučnatku, ja som prvý... Vidím, malinko ti utek kohoutek, ale to letos utek úplne všem. Úplne všem, lebo... Jo, pretože prišiel rýchle a nenadále, ako manželka, když ťa chytne s milenkou. Chýba lávky, že po minulém roku, keď sme sa dostali do veľkých finančných problémov, vďaka tomu suchu a fakt, som sa snažil šetriť, kde sa dalo, tak vynechal som základný a lacný krok, že s fungicidom vždycky dá tam hociaký lacný insekticid, aby... Ale to sa to malinko nevyplatilo. Nie, nedal som to a to je výsledek. Takže sme už likvidovali slimáčikov, čo je relatívne dosť drahé, keď už ti narobia školu. Ale tak sme ich uhrali včas. Si človek spomene na Dostojevského Zločina trest. perfektní pšenice ve veľkém suchu a už sa smieruje do dobrýho výnosu. Takže Lunadurka by sme ešte predstavili už nakonec. A... Ja si myslím, že... Tu cez jar s pomocou tých roztokov močoviny a nejakých listovej výživy plus keď je veľké sucho, nie deco 3 dečka dávam, ale 2 deca, 2 decka na hektár s tou aplikáciou každé tak 2-3 týždne, keď sa sem ide, alebo keď je sucho každé 2. Jednoducho, keď je dobre počasie postrekovač, nesmie stať na dvore. Treba ho vytažiť, nech sa chlapci točia a potom chotári nejaký užitek robia. Jediný, co teď doporučuju, že vlastně do té poslední fáze, pokud se ještě dává třeba fungicid, a ten už byl. To byl už. No, takže kdyby ještě nebyl, tak místo 3Dčka tam dát třeba 3Dčky aktivátoru, který má navíc auxinový účinky a zvyšuje HTS-ku. To je asi tak všechno. Takže zdravíme ze Slovenska. Čau.